Dobrý deň, vážení priatelia. Byť úspešný v tejto dobe nikdy nebolo také jednoduché ako dnes. Je veľa príkladov, ktoré tento fakt dokazujú. A nemusíte tieto príklady hľadať niekde v Amerike, pretože určite ich máte aj vo svojom meste, vo svojom okolí. Napríklad ja som z Dubnice a tiež tu máme príklady ľudí, ktorí to niekam dotiahli. Či už sú to športovci ako bol Pavol Demitra alebo Tomáš Tata. Dokonca tu máme aj dubnického Jimiho Hendrixa. Ale myslím, že by ste tu našli ešte aj úspešnejšie príklady. Stretával som v dubnických uliciach muža. Muža, ktorý ma niečím zaujal. Muž, ktorý napriek všetkému a všetkým dokázal ostať stáť na svojich vlastných nohách. Pokiaľ teda není zrovna v liehu, samozrejme. Za každým som tohto muža stretával opitého. Ale to nebolo to, čo ma na ňom zaujalo. Zaujalo ma to, že napriek ostatným opitým ľuďom on vyzeral noblesne. Mal oblečený krásny dlhý čierny kabát. Šál, bol elegantný, ostrihaný, oholený, statný, vysoký muž. A ja sa pýtam, kto to je, čo robí? Je to nejaký biznismen, ktorý každý deň bujaro oslavuje nejaké dobré dohody, ktoré uzavrel. Až som jedného dňa otvoril dubnické noviny. A tam bola fotka tohto muža. A táto fotka mi vyriešila dve záhady. Zabil som muchu dvomi ranami. Alebo aj dve muchy jednou ranou. Za prvé, som sa dozvedel, kto je tento muž, ktorého stretávam v dubnických uliciach. A za druhé, a to hlavné, konečne som zistil, ako vyzerá náš primátor. Mnoho ľudí ide proti nemu. A pritom urobil pre toto mesto tak veľa. Skrášlil toto malebné mestečko výstavou nádherného a moderného námestia, uprostred ktorého sa píšia tieto dva nádherné stĺpy. Nie, dámy a páni, to nie je omyl. Ten stĺp má byť hrdzavý. Musíte sa naučiť čítať medzi riadkami, pretože všetko má svoj význam. Aj tento stĺp je symbolom niečoho. Vždy, keď si sem privedem nejakú návštevu do tohto mesta, tak prvé, čo im ukážem, je toto naše námestie. Všetci moji kamaráti vždycky boli očarení. Vždycky reagovali rovnako. Wow, bracho, to je fakt krásne. A keď to bude dokončené? Kámo, to už je hotové. Celý tento skvost je jedinečný. Nič podobné nikde nenájdete. Má to svoju charakteristiku. Má to svoj vlastný rukopis. Dokonca každá dlaždica na tom námestí je špecifická. Jedna sa kýve, druhá sa prepadáva, spod ďalšej si razí svoju cestičku za svetlom tráva. Nášho primátora hania, ohovárajú ho, zbroja proti nemu, obvinujú ho, že má problémy s alkoholom. A pritom to vôbec nie je pravda. Ako by povedala moja kamarátka a kolegyňa Luisa, on nemá problém s alkoholom, on má problém bez neho. Veľký človek a veľký príklad toho, že aj napriek svojmu handicapu dokážete napríklad riadiť mesto. A tento pán je len jeden z mnohých príkladov, ktorý dokazuje to, že byť úspešný je dnes jednoduché. Dnes je vyššie možnosti ako bývalo kedysi. Založ si kanál na YouTube a začni točiť videá. Začni robiť rôzne challenge. Natoč sa, ako ješ niečo, čo neznášaš a následne to potom vyvrátiš. Jako vypadá to tak ako nevinne celkem. Ale oh! To chutná, ty vole, jak kdyby sa na to nikdo vysral. Presne taká ľahká je cesta k 600 000 videniam na YouTube. Pýtate sa, aká je pridaná hodnota tohto videa? Odpoveď by sme našli na dne toho kýbla. Dnes ani nemusíš nič vyprodukovať, aby si si zaslúžil popularitu. Stačí si založiť Instagram, pridávať fotky a prehashtagovať sa až k tisícom a k tisícom fanúšikov. Ale nemusí to byť len Instagram, pretože možností je dnes veľa. Veď na čo ukazovať to, čo sa skrýva v tebe, keď to, čo je na tebe, je oveľa zaujímavejšie. A nemusíš tvrdo makať, aby si bol nejaký spevák, spisovateľ alebo herec. Proste si do kolónky práca napíšeš celebrita. Ale na druhej strane, byť hercom alebo herečkou na Slovensku tiež nie je nič ťažké. Veď máme tu príklady ľudí, ktorí si dokážu nájsť solidné angažmá v rôznych seriáloch aj napriek tomu, že sú štepení proti herectvu. Vďaka za dnešnú dobu, v ktorej ani nemusíte byť vtipní, aby ste mohli mať svoju vlastnú televíznu show. Dokonca dnes nemusíte mať ani charakter, s ktorým by ste nikdy nevyužívali ťažké osudy ľudí na to, aby ste dosahovali dobré rejtingy v televízii. William, máme tu ďalší príbeh. Počúvaj pozorne. Tohto chlapca vychovával susedov pes. Nemá ani jednu matku, ani jedného otca. Napriek tomu, že nevie písať, píše články do školského časopisu a už má rozpísanú aj svoju autobiografiu. Ale bohužiaľ nemá žiadne fyzické ani mentálne postihnutie. Ani ruka alebo noha mu nechýba? Nie.
Boha, to je slabé, to je slabé! Nemůžeme stagnovat, musíme posúvať latku vyššie! A keď vám chýba vychcanosť, šťastie alebo bezcharakternosť, nezúfajte, pretože televízia má stále pre vás možnosti. Od dnešného dňa budeme mať len farmárov dňa. Vidíte ma, Pláčková je v telke a Pláčková ide bojovať do reality show. A pýtate sa, ako zistím, že som konečne dosiahol ten úspech? Úspech dosiahnete vtedy, keď o vás začnú rozprávať oni. A vtedy viete, že ste si splnili svoj sen, že ste naplnili svoje poslanie na tejto planéte, keď sa verejne bude riešiť, akú kabelku nosíte, či máte na svoj vek stále dobré kozy a s kým zrovna spáva vaša čivava. Nie len v Amerike, ale aj na Slovensku je to jednoduché. A keď chceš byť na Slovensku bohatý a nedotknutelný, musíš byť rýchly, šikovný a hlavne široký. Nikdy sa nezastavuj pred nikým a pred ničím. Píš a hovor, čo si myslíš. Využívaj modernú technológiu a skrz napríklad facebookových statusov šíri svoje posolstvá a myšlienky. Aj keď sú to úplne sračky. A keď už nie si vyzbrojený ani slovnou zásobou, ani vychcanosťou, ani žiadnymi inými vlohami, tak určite máš ešte iné zbranie, ktoré môžeš použiť. Dôležité je vždy si ísť za svojím cieľom a už teraz sa cítiť a správať sa tak, ako keby si svoj cieľ dosiahol. Nikdy na sebe nedaj poznať pochybnosti. Presvedč ostatných, že ty si ten, ktorý pozná správny smer, že ty si ten, ktorého by mali nasledovať. Strelec na D6. Každý deň sme svedkami toho, že nemusíte mať ani spisovateľské vlohy, ani literárneho ducha na to, aby ste vydali knihu. Sme svedkami toho, že aj napriek svojmu fyzickému postihnutiu, ako je napríklad absencia chrbtovej kosti, môžete byť nedotknutelní a bohatí. Robte to, čo robíte, v danom momente najlepšie, ako to len ide, a môžete vytvoriť dielo, o ktorom sa bude hovoriť ešte aj o 20 rokov neskôr. Dostanete Oscara alebo nejakú podobnú bižutériu, ale na Slovensku nie je väčšieho ocenenia, ako keď vám niekto pod video napíše: Ty si ale kokot! A k tomu... Určite. No nahraj! Nahrať? OK.